Ešte raz, ahojte všetci, vítam vás na našom UX pive číslo 16, už je to celkom vysoké číslo a stále som rád, že toľkí z vás tu prídu. Vidím tu dnes aj nové tváre, za čo som veľmi rád. Zase niektoré staré tu nevidím, ale to nevadí. Mali sme tu cez víkend celkom intenzívnu akciu, Eastern Design konferenciu, čiže myslím si, že pre mnohých už to bolo aj dosť, toľko eventov naraz. A tak aj premostím k tej Eastern Design konferencii. Ja by som chcel poďakovať našim kamarátom z Eastern Design, že nám aj zapožičali, by som povedal, darčeky. Čiže máte tu na Opre Cider, ktoré boli venované Eastern Design Conference. Zvýšili sa im, čiže darovali to nám. Čiže feel free a berte si všetky, ktoré chcete, treba to vypiť. Čiže kľudne si ich poberte a popíjajte a určite sú to fajné košické Opre Cider. A ja by som už vlastne nadviazala na Peťa, že teda ďakujeme partnerom tohto eventu, ktorým už tradične je Tatra banka. A ďakujeme Tabačke, že môžeme v ich priestoroch robiť naše eventy. Spoluorganizátorom teda tohto eventu je Slovenská User Experience Asociácia, tzv. SUXA, a Cluster Košice IT Valley. A počujem tu už také hukoty, tak ja by som aj teda už aj zároveň chcela veľmi pekne aj privítať a jeden veľký potlesk dať pre našu Martinku, že konečne sa jej podarilo prísť z Bratislavy, zo Suxy. Martinka je vlastne od začiatku takým našim styčným dôstojníkom medzi UX Košicami a Suxou a odjak život, kedy teda sme partnermi so Suxou, tak všetky veci riešime s Martinkou a teda naozaj veľmi si to vážime, Martinka, že si prišla konečne medzi nás a že sa ti to konečne podarilo. Takže ešte jeden veľký potlesk pre Martinku. A ešte spomeniem aj našich mediálnych partnerov, ktorými sú Istmak a Košice Go. A taktiež by som chcela vašu pozornosť upriamiť na našich dobrovoľníkov zo školy umeleckého priemyslu z odboru dizajn digitálnych aplikácií, čiže našich budúcich UX-ákov a UX-áčky, ktoré majú tam pre vás pripravené nejaké darčeky a podobne. Samozrejme, môžete nás finančne podporiť hotovosťou. A tí, čo hotovosť nemáte, tak sme sa rozhodli v našom občianskom združení, že keďže my nemôžeme takto príjmať dary, tak aby sme podporili aj takýmto spôsobom dobročinné organizácie. A tak sme si tentokrát, a teda prvýkrát, zobrali Úniu vzájomnej pomoci ľudí a psov. Vybrali sme si to veľmi z jednoduchého dôvodu, a to preto, že vlastne náš tým pred rokom rozšírila naša Iza Chlpata, ušatá, takže a máme veľmi dobré teda skúsenosti s týmto útulkom a všimla som si, že na naše akcie chodíte aj s vašimi psíkmi, takže prvýkrát teda dávame útulok pre psov a týmto by som vás chcela aj vyzvať, že ak máte nejakú organizáciu, ktorú by ste chceli finančne podporiť, pokojne nám napíšte a ďalšie UX pivo môžeme urobiť aj takúto zbierku práve vašej organizácii. Myslíme si, že aj takýmto spôsobom si vieme navzájom pomáhať. Sme tu v Košiciach, takže naozaj nehambite sa a napíšte nám, komu by ste chceli, aby sme budúce UX pivo teda venovali finančné prostriedky. Máte tam teda QR kód, máte toho aj tu na. Keby ste chceli teda prispieť a dievčatá a naše teda dobrovoľníčky ho takisto majú, takže pokojne, kto nemá hotovosť, tak tie peniaze, ktoré by ste chceli, alebo tými peniazmi, ktorými ste chceli podporiť UX komunitu, tak darujte na útulok pre psov. No a ja už by som takto aj premostila na našu takú tému budovanie UX tímov, že treba si pomáhať, budujeme spoločne komunitu a ja by som teda privítala našu prvú hostku a naozaj si veľmi vážim, že Ivanka dnes medzi nás prišla. Ivanka, poď. A veľký potlesk. Peťo ti dá aj mikrofón. Ďakujem. Ahojte. Ivanka, teda ja len poviem, že teda prišla z najväčšieho CX štúdia Lighting Beetle na Slovensku. A teda Ivanka, nechávam ti slovo. A teším sa, že si s nami. Ďakujem pekne. Ja iba poprosím asistentku, aby mi tam prepla čas, pretože začnem takým úvodom. Tá prednáška sa volá Tým, ktorý drží pokope. Design Ops v službách UX a ak by zobrala som si na seba takú asi neúplne ľahkú úlohu, ako za 20 minút vysvetliť tento koncept, čo to je Design Ops, ale budem sa snažiť to skúsiť. V čom to spočíva dneska, o čom to bude? Budem sa vám snažiť ukázať, že ako sú rituály súčasťou nášho každodenného života, či chceme, či nechceme.
Bude to o roliach, o procesoch, o kultúre, ale aj o tom, ako sa zaoberať spokojnosťou kolegov, klientov, ale aj používateľov. Čiže akoby to, čo sa deje v podstate na pozadí toho dizajnu. No, predtým, než začnem, predstavím trochu, odkiaľ pochádzam. Lighting Beetle je teda naše dizajnové štúdio. Venujeme sa dizajnu zákazníckej skúsenosti, ale v princípe ide o to, aby sme prepájali, máme klientov, aby sme prepájali tie biznisy, aby sme pomáhali rásť aj tým biznisom vďaka tomu, že lepšie rozumejú potrebám svojich používateľov, svojich zákazníkov a teda aj klientov, ako to občas volajú. Na fotke vidíte, to je veľmi čerstvá fotka z piatku, je to veľmi aktuálne, je nás už skoro 90. Sme teda v Bratislave, sídlíme v takej peknej historickej budove a na trhu sme už 16 rokov. A za týchto 16 rokov, čo sa nám podarilo, je, že sa snažíme ten proces, ktorý teraz sa budem snažiť vám ukázať, ako to funguje na pozadí v tých dizajnových tímoch, tak to vyskladávame z týchto akoby, ja to volám keywords, ale sú to skôr aj také buzzwords. Čiže je to dosť zásadne postavené na agilných princípoch, na scrumových rituáloch, ako sú dema, retrospektívy, plánovania. Lean UX je framework, akým sa pozeráme na to, že čo je tá hodnota, napríklad MVP, Minimum Viable Product, je vlastne v súvislosti s Lean UXom. Design Thinking, si robíme srandu, že tak 20 deka Design Thinkingu do toho vždy musíme dať. Double Diamond je tiež v podstate spôsob, akým vieme, že sa hýbeme v tom koncepte akoby chápania toho, čo je ten problém, ktorý riešime, aby sme potom prišli v druhej časti toho diamantu druhého, čo je to vhodné riešenie, ktoré potrebujeme na ten problém, ktorý sme spoznali. A skrátka GREAT, to je skrátka našich hodnôt, čiže celé to tak akoby smeruje k tomu, ako fungujeme. A čo je ešte o nás dôležité je, že celé sa to deje v takomto mentálnom kolečku, že veľmi dbáme na to, robíme s dátami, máme taký nejaké motto, že don't guess, test, čiže potrebujeme vedieť, s čím pracujeme, mať tú realitu v rukách, preto je dôležité, keď niečo postavíme, nápad, ideu, alebo aj produkt, prototyp, tak to potrebujeme odmerať, nejako otestovať a poučiť sa, to learn. A potom na základe toho, čo sme sa poučili, to zase zapracovať aj ísť ďalej a ďalej. A toto sa deje na úrovni týždňov, na úrovni menších celkov ako šprintov, na úrovni celých roadmap, čiže toto je dôležitý mindset, ktorý sa snažíme si tam držať. Moja rola, ja sa volám Ivana, moja rola v Lighting Beetle je team lead. Je to ale také, že každý si môže pomenovať tie roly na úrovni svojej organizácie všelijak, ale o čo tu vlastne ide v tej mojej roli je, že ja ako team lead mám na starosti jednak akoby ten náš biznis, a biznis tých klientov, čiže prepájam ten biznis s pozadím, čo robíme na úrovni tímu a čo robíme s dizajnérmi. A celé toto sa nejak volá Design Ops. Vychádzame z frameworku, ktorý je od NNG, Norman Nielsen Group. To je v podstate pre nás akoby taký ten maják tej garancie toho, čo sa deje na úrovni UX-ka. A teda akoby Design Ops je o tom, ako zorchestrovať všetky tie procesy na pozadí tak, aby to dávalo podporu tým dizajnerom, aby dokázali tvoriť ten dizajn konzistentne a kvalitne, aby sme vedeli, že to robíme najlepšie, ako vieme. Zjednodušene to ale vieme povedať tak, že ako spolupracujeme, aby sme tú prácu dokončovali a zároveň je dôležité s ňou aj vytvárať ten dopad. Čiže vlastne, aby to neostalo v nejakom šuflíku. Ja v Lighting Beetle už skoro teda 8 rokov mám možnosť praktizovať alebo sa realizovať v tejto téme Design Opsu, aj keď sme to tak na začiatku úplne nevolali. Ale ako uvidíte, to sú veci, ktoré v zásade robíme, či chceme, či nechceme na to, aby sa nejaká naša práca udiala, ale je dobre si uchopiť, aký je v tom systém a aby sme vedeli, ako sa v tom hýbať a napredovať. Čiže za sebou mám nejaké spolupráce s Orangeom, s Najelektrodomom, so Slovenskou národnou galériou, čo bol taký môj úplne by som povedala love brand, pretože môj field na pozadí je, že ja som vyštudovala dejiny umenia a z časti právo. Chcem tým povedať to, že naozaj toto, čo vám povedať, není rocket science. Zvládne to aj kunsthistorik, takéto niečo. Čiže je to skôr o tom, ako si uchopovať tie skúsenosti a ako sa na tom učiť. A teraz to na zasvietený Európsky patentový úrad, tak s nimi spolupracujem posledné skoro už 3 roky. To je náš najväčší klient aktuálne a teda robíme na patentovaní, ako patentovať a ako to efektivizovať. Budem vám na základe tohto patentového úradu ukazovať nejaké príklady teda z praxe. Čiže na úvod, čo by som chcela, aby ste teda odniesli z tejto pomerne komplexnej témy, budeme sa baviť stále o takých akoby 3 častiach tejto témy. Čiže ako si ten tím a spoluprácu nastaviť, potom ako vieme si uchopiť to, čo sa deje ďalej, ako to štandardizovať, aby sme boli konzistentní, produktívni, ale aj spokojní. A teda ako mať ten dopad, si povieme. Aha, vy ma nepočujete? Aha, pardon. Dobre. Tak ešte raz. Ale nie. Takže, aby sme to nejak lepšie vedeli uchopiť v hlave, že čo tu ja teraz budem rozprávať, lebo chápem, že je to možno také
že není to priamo o Figme, budeme sa baviť možno o tom, čo sa deje na pozadí. Takže vlastne má to také 3 piliere o tej spolupráci, o realizácii a o dopade. Čiže prejdeme si s každou z týchto častí teraz zvlášť a najprv sa pozrieme na tú časť, ako spolupracujeme. Tá spolupráca, prejdeme si ešte, malý disclaimer teraz, keď vidím, aj som povedala slovo disclaimer, robíme aj tým, že máme nejakých zahraničných kolegov, náš jazyk v Alighting Beetle je primárne angličtina a niekedy mám naozaj hard times si to preložiť do slovenčiny, ako ideme. Takže aj tu máme nejaké anglické výrazy a to by som aj vás chcela poprosiť o trpezlivosť, keby mi to úplne hneď nenačítala hlava. Na úrovni tej spolupráce. Tam je fakt dôležité si povedať fakt ten základ, že kto má akú rolu v tíme, povedať si, že čo tá rola obnáša, aby sme vedeli, čo vlastne očakávať od toho svojho kolegu. Tuto na tej fotke som ja s tímom, kde sme vlastne, máme tam nejakú taký tímový rituál nejakého zladenia, kde sa všetci stretneme, ale v princípe tam vidíte výskumníka, content designera, frontend developera, interakčného dizajnera, čiže vlastne je pre nás dôležité, aby sme vedeli, kto čo zažíva, kto čo robí a nejak sa zladzovať. Čiže na úvod potrebujeme pochopiť, ako máme zloženie toho tímu a jednotlivé roly, ako máme uchopené. Ale potrebujeme sa aj niekde takto zdokumentovať, čiže napríklad toto je z toho patentového úradu, že keď sa deje nejaká komunikácia, tak aký je tam akoby proces toho, že kto má čo, komu, kedy povedať. Čiže máme to nejak na začiatku ujasnené, máme pomenované zloženie tímov, ako to ide ďalej. A keď máme toto ustanovené, že kto má akú rolu, tak si potrebujeme povedať tú vrstvu od tých, tu sú tie slávne rituály, že ako sa stretávame. Od denných, cez týždenné, mesačné, kvartálne, ročné, čiže vlastne potrebujeme si povedať, že kde a aký typ stretnutia bude. Niekedy to je, ako som hovorila, to plánovanie, niekedy to je demo, kde si ukazujeme, čo sme dodali za nejaký čas, niekedy to sú vyslovene akože sparingové stretnutia, kde spolu tvoríme aj. Čiže záleží si to dohodnúť na začiatku, aby sa vedeli všetci na to zariadiť a zladiť, lebo kalendáre sú väčšinou plné. Takže toto ideálne si nastavíme pri tom setupe a potom sa to snažíme teda dodržiavať. A v praxi to vyzerá tak, toto vidíte aj nášho jedného klienta, ten, čo ukazuje prstom, to je sen každého dizajnera, že mu za chrbtom sedí klient a on tam musí klikať. Ale v praxi nám to fakt funguje. Zapájať potom do toho procesu, vieme, kedy sa zapojiť, vieme, čo kedy prebieha, aký typ stretnutia, čiže vlastne potom to vieme dostavať aj do tej reality, vďaka tým rituálom. A v časti spolupráci ešte máme túto časť, ktorá sa volá Humanize, my sme to dali akoby do časti rozvoj, že ako sa venujeme aj tomu na pozadí, ako vieme koho hárnuť na základe toho, ako máme pomenovanú tú rolu, že vieme, koho potrebujeme, ako ho onboardnúť efektívne do tímu, ako ho rozvíjať toho nielen človeka, ale celý tím, čiže tam na pozadí je takéto HR a kultúra. A tuto sú fotky z toho, ako my sa každý piatok v Lighting Beetle máme po obede tzv. Akadémiu. Tam prebieha rôzne typy vzdelávania. Tam si tie naše skúsenosti zdieľame, vymieňame, rozprávame sa, mám to vždy na nejakú tému, takže nie je to úplný freestyle zase. A čo je ešte dôležité u nás je ten rozvoj toho talentu spočíva v tom, že sa snažíme naozaj veľmi systematicky si dávať spätnú väzbu. Feedback sessions to voláme. Od takých v podstate to sa dá robiť naozaj veľmi, akože by som povedala, že netreba na to nejaký extrémny, že tuto máte to v nejakom nástroji, my používame Asanu, ale viete to robiť, že mať ten mindset toho, že vedieť niekomu nejakom pravidelnom čase si tú spätnú väzbu dať, aby ste proste netlačili pred sebou tie veci. My to robíme raz za pol roka pre seniorov, potom raz za rok, čiže máme to, taká je frekvencia, čiže je dôležité si vedieť tú spätnú väzbu v nejakom bode odovzdať. Tu sme si prešli teda tú prvú časť, ako spolupracujeme. Teraz sa pozrieme na tú druhú časť, že aby sme tú prácu dokončovali. Čo preto musíme urobiť na to, aby sme dokázali to dodať do tej reality, aby sme vedeli to pomerne efektívne nadizajnovať. Tak vtedy potrebujeme už v tejto časti sa baviť o tom, že ako máme tie štandardy, nejaké princípy dizajnov, čo potrebujeme si zadefinovať aj ten dizajnový proces, mať nejaké nástroje, ktoré konzistentne používame a tuto je screenshot z tzv. Sme to volali nekonečná prezentácia, keď sme robili na dôvere, toto je z demo, ten rituál, kde si ukazujeme, čo sa za, tam to boli 2 týždne, dodalo alebo urobilo, dosiahlo, alebo aj nedodalo. Potrebujeme si fakt povedať, že čo sme urobili alebo neurobili. Krása tejto prezentácie bola, síce tam už bolo fakt, že 500 slajdov, ale bola zdieľaná, bola vždy dostupná, každý vedel, kde si ju nájde, vedel sa k tomu vrátiť. Čiže zoštandardizovali sme to, že používame tento nástroj, tu toho nájdete. Bolo to zjednodušené potom pre tých všetkých rôznych ľudí, ktorí sa na tom spolu podielali, čiže nielen ten dizajnový tím, ale aj kto potom vlastne je príjmateľ toho nášho výsledku, toho dizajnu. A toto je z Európskeho patentového úradu, tam to vyzerá to celkom nudne, ale akože potrebujeme si naozaj zoštandardizovať aj celý ten komplex toho, že kto, ako, s kým súvisí, kto má kedy čo robiť, v akej fáze. Čiže sa tam snažíme veľmi detailne potom aj pomenúť, že ktorá rola sa tam má aktívne zapájať, ktorá
čo potom nasleduje. Čiže snažíme sa mať aj sprístupnené to, ako to teda robíme. Okrem toho, ako to vieme realizovať je, že už teda máme aj zadané, ako to chceme robiť a už keď to robíme, tak si potrebujeme pracovať vlastne aj manažment tej našej tej vedomosti, že čo robíme. Takže sa snažíme aj pozerať sa na to, že ako vlastne príjmame tie requesty do dizajnu. Nech to není, že jeden to pošle, ja neviem, na Slacku, jeden to pošle do SMS-ky, jeden to pošle mailom. Nie, máme proste jeden systém, ako to zbierame v jednom nástroji a je vždycky niekto zodpovedný, kto to tam teda má dať vo výsledku, nech to nie je na 6 veciach. Čiže snažíme sa aj v tomto si nejak systematizovať to, ako si vlastne upratujeme tie informácie, s ktorými pracujeme. Lebo ako náhle sa rozbehnete, to sa začne rozutekávať a je v tom akurát tak bordel. Ale nielen si to dokumentujeme, my sa aj stretávame kvôli tomu, aby sme sa o tom pobavili, že to vieme používať, zdieľame si tie témy naprieč týmami. Toto je napríklad fotka z toho, keď chodíme do Mníchova, tam má jedno zo sídel, patentový úrad, a tam sa v podstate stretneme akože naprieč dizajnovými týmami, teraz ich tam máme 6, čo je celkom komplexné číslo už na to, aby sme vedeli, že tým A robí to isté, čo tým F v zmysle, že používajú rovnaký UI kit, používajú nejakú knižnicu, nejakú verziu tej knižnice, čiže sme zladení. Čiže máme na to aj vytvárame vyslovene priestor na to, aby sme sa s tou našou, akoby s tými vedomosťami, s tými skúsenostiami posúvali navzájom ďalej. Čiže funguje nám taký formát týchto zdieľaní, že pripravíme si témy, ktoré sú naozaj že cross-tímové, netýka sa to iba tej jednej témy toho tímu a zdieľame si tie naše skúsenosti. A potom sú napríklad také témy, že ako definujeme, čo je dobré, čo je good enough, aby sme si to potom nazdielali ďalej do tímov, že čo nám fungovalo, alebo napríklad túto kolega Walter, Spark Your Inner Design Thinking Diva. Čiže snažíme sa do toho dávať aj taký ten human touch, proste, že potrebujeme sa baviť o tom, ako to robiť dobre, ale vieme to robiť aj akoby s takou ľahkosťou, by som povedala. Ale zároveň jedna z tém tam býva napríklad, že is lunch user testing, že je aj obed to používateľské testovanie, pretože patentový úrad, on akoby funguje tak, že on má strašne veľa odborníkov, oni sa volajú examinery, tí posudzovači patentov. A biznis patentového úradu je založený na tom, že koľko patentov vydajú, toľko peňazí dostanú. Čiže pre nich potrebujú naozaj sa pozerať na to, ako efektívne ten posudzovač vie pracovať, ale zároveň oni si nemôžu dovoliť okresávať veľmi ten proces, pretože to je založené na veľmi dôležitých všelijakých právnych obmedzeniach, je to právo duševného vlastníctva, čiže tam nevieme okresávať, ale to je fakt priestor pre nás v tom dizajne, chápať, ako funguje ten proces toho posudzovača a ako jemu to zľahčovať. Čiže jednak vieme, čo potrebuje aj ten biznis, ale my vďaka tomuto vieme, ako sa dostávať k tým používateľom. A tu na nás k ním nechcú veľmi pustiť, lebo ich čas je fakt drahý, takže sa snažíme nájsť spôsob, akým tie dáta k sebe dostať. Čiže snažíme sa hľadať, akože áno, obed úplne neodporúčam ako oficiálnu cestu, ale ako gerilové možnosti, prečo nie. No a ako to teda zrealizujeme, akože veci vie byť veľa naraz, čiže strašne dôležité je ten bod priorizácie. Ako si urobiť tu, že čo teraz ideme ale riešiť. Tuto vidíte, že dá sa to robiť aj cez postity, že si tam dáme, čo čakáme, čo nás čaká najbližší. Toto je napríklad zo šprintového plánovania, čiže cca 2 týždne, čo nás čaká. Pracujeme tam fakt, že s odhadmi, kto má koľko kapacít na ďalší to obdobie a čo teda si myslíme, že vieme dodať, lebo nevieme urobiť všetko naraz. Ale vieme to teda robiť už, teda nielen, že už, ale vieme to robiť aj, teda máme na to aj nástroje. Napríklad, akoby tu nás výrazňujem to, tá časť size v tomto GitHube, čo je vlastne plánovanie nejakého produktu tam v patentovom úrade, tak vidíte tam tú chobotničku nejakého vorvania, nejakú kravu, že vieme tam vnášať aj niečo pre nás, že nemusí to úplne všetko vyzerať akoby neľudsky. Čiže dôležité je tam si určiť tú prioritu, aby sme niečo dokončili. A teraz ide taká časť, že ako vytvoriť, alebo ako vieme, že máme ten dopad, pretože keď si dobre nastavíme to, ako spolupracujeme, alebo keď naozaj sa venujeme aj tomu, ako spolupracujeme a venujeme sa aj tomu, aby sme tú prácu dokončovali, tak akože vytvárame predpoklady na to, aby sme ten dopad mali. Teraz je otázka, že stále mám ďaleko od pusy, prepáčte. A teraz sa pozrieme na to, že my teda predpokladáme, že nejaký dopad by tam mal byť, ale ako vieme, že tam je. Čiže v tejto časti nás ešte čakajú dve veci. Jedna bude taká akoby menej záživná možno s tých číslami, ale potom prejdeme na také ľudí, príbehy aj emócie. Čiže ako mať ten dopad, potrebujeme si to zmerať. Toto sú obrazovky, je to ukážka z toho, ako prebieha naša analytika v
funkčnosti tých jednotlivých funkcionalít pre toho posudzovača patentu, pretože tam vieme vidieť, že to, čo sme spravili, či naozaj skracuje nejaký time on task, alebo posunúte sa na ďalšiu úlohu, alebo že či tam je nejaký error rate, to vieme všetko merať. Tu je ale dôležité to, že ja verím tomu, že veľa z nás už niečo meria alebo pozná nejaké nástroje, prípadne Google Analytics je pomerne prístupný. Dôležité je ale nestratiť sa v tom, že čo všetko meráme, preto tu ten Design Ops vlastne pomáha v tom uchopiť si, že čo je dôležité pre toho používateľa, čo mu potrebujeme nadizajnovať, ale zároveň aj, že čo očakáva ten biznis. Čiže my potrebujeme vedieť, akoby poprepájať tie metriky alebo tie dáta, ktoré nám naozaj odpovedia na to, že či sme ten dopad mali alebo nemali. Takže vlastne akože potrebujeme prejsť aj takouto časťou toho merania, ale áno, máme na to v týme dátového analytika, ale verím tomu, že vie si to robiť naozaj akože tú škálu toho potrebného aj v podstate každý, pretože nejaké dáta si vieme nazbierať, netreba ich veľa, stačí si radšej vybrať a potom sa keď tak posunúť ďalej, ak nám to neprinieslo nejaké poznanie z toho. Čo ale pravidelne meriame aj, čiže nie sú to len takéto analytické, nejaké veľké dáta, pravidelne meriame aj MPS a Customer Satisfaction od našich klientov a vnútri vo firme si meriame tzv. E, je Employee MPS, čiže venujeme sa aj tomu na pozadí, že ako nám to funguje, čiže aj takýto typ dát si pravidelne zbierame, aby sme videli tie dopady, či sú tí klienti spokojní. A súčasťou nášho procesu, ako si vieme byť istý priebežne, čiže nie až potom, keď sa opýtame, ako ste spokojní, ale uisťovať sa aj počas toho, tak v rámci dizajnového procesu máme tzv. QAčku, Quality Assurance, čo je súčasť nášho procesu. Deje sa to, ako si to tým nastaví raz za týždeň, raz za 2 týždne, raz za mesiac podľa potreby. Vtedy príde niekto, kto není štandardne v tíme, ten QA človek, aby ten priniesol aj trochu iné oči, není v tom tak hlboko ponorený v tej téme. A vtedy si prechádza akoby ten tím nejaké svoje čokoľvek rieši. Čiže vlastne oni potrebujú sa pozrieť na to, že čo tam práve majú a máme na to taký nástroj, to, čo je vľavo, volá sa to Lighting Beetle Quality Timeline, v skratke LBQT. A je to pre nás, akoby veríme tomu, že to máme zmapovaný ten proces, čiže to je to, čo sme robili v tej časti predtým, že chceme to takto robiť a počas toho si tu každú tú Quality Assurance stretnutie otvárame a pozeráme sa na to, že či teda sa pohybujeme tade, kade sme pôvodne chceli. Vieme si byť, akože vieme sa uisťovať, vieme sa pozrieť na to, že čo sme riešili minulé a to percento hore, 93% je akoby level, confidence level istoty s tým, že robíme to, čo sme, akože, že či sme spokojní alebo istí tým, že robíme to, čo sme chceli a robíme to dobre. Čiže je to pre nás aj na tej akože pomerne dennodennosti tých dizajnerov, že aj tí dizajneri si vedia pozerať, že či teda smerujú k tomu dopadu. No a teraz ideme už pomaly, akože sa dostávame ku koncu. Teraz bude trošku, že socialize, takže, ako som hovorila, ľudia, príbehy, emócie. Potom sa nám stáva aj to, že tuto je screenshot z toho, keď fakt pomerne vysoko postavený človek v tom patentovom úrade, už nad ním je iba CTO, napísal môjmu kolegovi, s ktorým robia spolu v jednom tíme, že potrebuje od neho pomoc, aby mu nahodil nejaké veci do PowerPointov, pretože ho čaká nejaká prezentácia. A toto je presne ten priestor pre dizajnerov, kedy vedia naozaj odkomunikovať aj tú hodnotu dizajnu, lebo reálne kto iný to vie urobiť tak, ako dizajnéri, kto iný vie uchopiť to, že aký problém sme používateľsky riešili, ako je to možno napojené na tú biznisovú potrebu. Čiže vlastne my tam vieme seba viacej do toho dávať, že ako sme my pomohli tým našim dizajnom tej celkovej organizácii alebo tomu problému toho nášho klienta. V praxi to ale robíme aj tak, že máme mesačné stretnutia. Toto bolo pôvodne také stretnutie, že sme si mali hovoriť, že či teda ako dodávateľ tomu patentovému úradu spĺňame všetko, čo sme mali. Ale aby to nebolo také suché iba o číslach, tak sme to otočili na to, že není to iba nejaký odpočet tzv. Outputov, že koľko obrazoviek sme dodali, koľko mendejov sme tam urobili za ten mesiac, ale je to viacej urobené na to, že čo sme dosiahli z pohľadu takého outcomeu, že ako sme tým niekomu prospeli. Čiže sme tam zaviedli takú časť v strede, čo sú také tie obrázky tých jednotlivých farebných, to sú tie jednotlivé týmy, ktoré teraz máme v patentovom úrade. Oni raz za mesiac sa stretnú, povedia si, že toto je voláme to highlighty, že toto je to, čo sa nám, akože, čo sme spokojní s tým, čo sme dodali, ale nemusí to byť highlight, môže to byť aj poučenie, že nemusí to byť vždycky iba, že výborné, môže byť aj niečo, že OK, na tomto sme si fakt vylámali zuby, toto už takto nechceme robiť. Čiže má to byť to zdieľanie raz za mesiac
A my vlastne potom z toho máme ten obsah toho, čo sa tam odprezentuje, tak my to vlastne berieme ďalej a komunikujeme ďalej do organizácie, akoby úspechy toho UX-ka, aby sme to komunikovali ďalej, pretože v tomto bode vy už aj potrebujete komunikovať, že komu tým prospievate vlastne celým tým dizajnom, aby ste to vedeli odkomunikovať a ďalej, aby to vedeli chápať aj tí ďalší zúčastnení toho procesu. Ale teda v praxi to nie je len akoby o tom, že si to ukazujeme tie úspechy, ale aj reálne sa stretávame napríklad aj takto neformálne na pivo tam v Mníchove. Čiže opäť je to stretávanie počas všetkých týchto častí, ale tuto je to už o tom, že fakt potrebujeme aj my vidieť ten náš úspech, tú pridanú hodnotu tých dizajnerov, takže využívame na to tieto naše fóra. A úplne na záver tu máme ešte také, ako to celé umožňovať, ako to všetko dostať vlastne do toho nášho života, nemá to iba v šuflíku. Tak tuto robím také maličké promo na to, že vlastne vydávame v Lighting Beetle aj Minimum Viable podcast a zrovna posledná epizóda s kolegom Matejom, s ktorým sa vlastne spolu venujeme veľmi podobným témam, sa práve venuje stakeholder managementu v CX-ku. A prečo to hovorím teraz vám je, lebo toto, čo som vám tu aj hovorila, je veľmi založené na tom vedieť komunikovať ľuďom, čo sa deje, kedy sa to deje, prečo sa to tak má diať, aké sú tie očakávania a celé toto dookola sa snažiť nejako prepájať. Takže teraz by som vám to tak nejak skúsila zhrnúť. Chápem, toto je možno taký koncept, ktorý nie je úplne ľahko stráviteľný. A ja som si povedala, že je to taká akoby celkom výzva to tu skúsiť zhrnúť. Preto akoby môj cieľ je skôr vás tu takto akoby dať taký teaser, že existuje takáto téma, pravdepodobne veľa vecí z toho tak či tak nejakým spôsobom riešite, opäť či chcete, či nechcete, pretože potrebujete sa dohodnúť minimálne s nejakým svojím kolegom, potrebujete si dohodnúť, že kedy čo dodáte, alebo že kto čo robí. A potom potrebujete si povedať, že ako to idete robiť. Čiže tá škála vždycky závisí. Ja chápem, že ja mám to zázemie, že robím s patentovým úradom európskym, to je veľmi komplexná organizácia, ale akoby tie problémy sú tam viac menej stále tie isté. Tie používateľské problémy, tie dizajnové problémy, len nám narastá tá komplexita. Preto by som teda záverom bola rada, čo by ste si mali odniesť, akoby, čo si teda z toho odniesť, ako vám sľubovala na úvod, že čo sa tu bude diať a rozprávať. Takže ideálne si odniesť, že treba si nejako nastaviť tým. Treba sa venovať tomu, že nastaviť si tým spoluprácu, mať to jasné a zdieľané. Zároveň, že aj tá štandardizácia je nejaká cesta k našej konzistencii, k produktivite. Čiže vlastne nebáť sa toho, mať nejaké štandardy a princípy, ale netreba sa ich rigidne držať. To má byť nejaké smerovanie pre vás. Lebo opäť, záleží, aké máte zloženie tímu, aká je tá veľkosť tímu, aký je ten projekt, na ktorom pracujete, čiže je dôležitý ten kontext. A potom je ešte dôležité teda v tej tretej časti venovať sa tomu zbieraniu spätnej väzby, venovať sa meraniu toho dopadu a zároveň to vám umožní optimalizovať procesy, učiť sa nové veci a teda oslavovať aj tie úspechy, ale aj poučenia. A teda, prečo tu mám, že finálne existuje, to je akoby taká moja najobľúbenejšia mantra z toho, čo v Lighting Beetle hovoríme, pretože celé je to o tom, že toto, čo som vám teraz povedala, to v zásade je skôr taký začiatok, že závisí, kde sa nachádzate, v akom kontexte. Keď sa vám zmení projekt, tak pravdepodobne sa zmenia aj akoby tie potreby, čiže treba znova v podstate začať akoby na novo, len už máte nejaké skúsenosti. Čiže fakt je dôležité robiť to, že niečo si postavíte, niečo si odmeriate, nejako sa poučíte. Čiže to je akoby také moje posolstvo k tejto téme Design Opsu. Ale aby ste to nemali úplne také ťažké, že čoho sa chytiť, tak sme urobili tzv. Design Ops Maturity Assessment, čiže akoby taký assessment vašej vyspelosti v rámci týchto troch kategórií, o ktorých som rozprávala. Čiže môžete si to teraz tuto naskenovať z QR kódu a teda je tam akoby taký set otázok, ktorý vám pomôže si potom vyhodnotiť, že na akej úrovni sa práve nachádzate. A čo je dôležité, je potom aj také odporúčania, že čo s tým ďalej, že ako sa pohnúť ďalej, lebo ja verím tomu, že veľa z nás si vie uchopiť, čo som práve povedala, ale fakt aj moje praxe je veľmi ťažké to realizovať. Proste vedieť, čo robiť, vedieť, kam sa pohnúť ďalej. Ako? Aha, on je za mnou. Ježiš, pardon, ja som si ho stále myslela, že je na tej strane. Áno, pardon, skenujte. Takže aby to neostalo také, že nevieme kam ísť, akože je to aj z praxe, že keď chcete sa niekam pohnúť ďalej, tak úplne ideálne je najprv si uvedomiť stav, v ktorom sa práve nachádzame. Čiže zmerať si to, že OK, takto sa mám teraz ja. Potom ideálne vedieť, že kam chcem smerovať, čiže čo sú tie ďalšie kroky vo vyspelosti, ďalšie kroky v hocičom robíte a povedať si, že ako sa k ním teda dostanem. Čiže preto je teraz tuto ideálne pre vás, by som odporúčala najprv teda pozrieť na to v tejto téme, že kde ste. A teda aj tie odpovede sú robené tak, aby vás to navádzalo, že ten ďalší stupeň tej odpovede je v podstate akoby tá ďalšia fáza toho vývoja.
tej vyspelosti. Inak myslím si, že toto je už všetko. Ďakujem veľmi pekne. Ivanka, ďakujem veľmi pekne. Ja poprosím môjho kolegu Ľuboša, aby zobral teda mikrofón a ja mu ho aj podám, tento. Správne. No a teraz je teda priestor na vaše otázky z publika, pokojne aj zo zadných, ďalekých radov, pokojne len dvihnite ruku a príde za vami Ľuboš a môžete položiť teda otázku na Ivanku. Nehambite sa, ako pracujete v tíme, čo vás zaujíma, lebo verím, že keď ste prišli, tak ste asi z nejakého tímu, predpokladám, že z UX-ového, tak sa teda pýtajte, ale mňa by zaujímalo, Ivanka, taká hneď vec, čo si tak povedala na začiatku ohľadom tých piatkov. Áno. A ako sa z toho stala tá konzistentnosť a že teda ľudia sú ochotní v piatok po obede ostávať u vás v práci a venovať sa vzdelávaniu, keď samozrejme tá výkonnostná, teda aspoň za seba hovorím, neviem, ako to majú ostatní, ale no, tak všetci sme ľudia, že ako to je u vás, že ste presvedčili svojich zamestnancov, že teda v piatok po obede je ten ideálny čas na tú vašu akadémiu? No, kde začať? Tak stále môžu aj pracovať, okrem toho, tak by som povedala, že je to pre nás akoby spôsob, akým hľadáme priestor na to, aby sme naozaj mali priestor na to sa vzdelávať a zdieľať si to. Ale z pohľadu toho, že my sme agentúra, sme naozaj závislí na tom, ako fungujú klienti, tak akože ten piatok po obede nám vychádza ako najvhodnejší čas na to, kedy si to vieme dovoliť. Áno, ale je tam to B, že máme ten feedback aj od kolegov, že je to náročné niekedy. Čiže vnímame to, je to náročné, ale práve tým, že sa snažíme to robiť tak, akoby, že nie, že my pre niekoho, ale spolu všetci si to tvoríme, čiže tie témy ani tak nejdu niekde, že zhora, že my tie témy zbierame počas akoby stále kontinuálne a potom robíme k tomu ten plán toho vzdelávania. A aj tie akadémie sú akože rôzne, že bude to že celofiremná, alebo podľa akoby, že UX-áci majú zvlášť, vizuálni dizajnéri, alebo podľa tých rolí, alebo podľa nejakej témy, alebo máme niekoho si externe zavoláme, čiže ono sa to potom tiež tak rôzni, že nie je to také monotónne. Takže snažíme sa to robiť tak, aby si tam našli ten priestor na to vzdelávanie, lebo tak sa to snažíme mať postavené, že nie je úplne štandard vo firmách mať takúto dotáciu časovú. Takže hej, je to asi, že je tam za to nejaká daň, že teda je to v piatok po obede. Máme otázku jednu. Super, takže? Dvojotázku, ak smiem. Určite áno. Troj. Primo, ako riešite vyhorenie v zmysle obzervácie toho? Lebo ako rozširujete ten workload, ktorý dávate človeku nad nejakú prirodzenú vec, ktorú predpokladáte, keď ho beriete, že bude robiť? Sekundo, ako riešite ten trade-off toho, že vlastne čo mu to dá versus tá únava, ktorá je potom z toho naviac a chápete asi, čo myslím. A tercio, mám okno, keď si spomeniem, tak sa k tomu vrátim. Ja by som si ešte iba ujasnila, ako bolo myslené to, že vlastne mu dávame nejakú úlohu, že z čoho, že čo má tam... Nemyslím teraz úlohu, už máme tretiu vec. Myslím teraz, taká typická vec u človeka, ktorý má tendenciu sa to zapojiť. Lebo sú ľudia, ktorí sa to nezapoja ani keby niečo, ale sú ľudia, ktorí sa budú prirodzene hlásiť a zapájať do každej jednej možnej aktivity. A to sú ľudia, ktorí majú najväčšiu tendenciu vyhorieť. A práve u týchto si treba pozor, lebo ako si to odpozorujete, že aha, tento typek už melie z posledného, on to nevie, že melie z posledného, lebo to nikdy nevie ten človek. A proste o týždeň mi skočí von. Áno, asi chápem. Máme totiž to na to, práve preto máme aj toho team leada v tom týme, ktorý naozaj má aj akoby tú HR časť, že on má sledovať aj to, že napríklad koľko dovolenky mal ten človek, alebo my počas práce si akoby meriame čas, na ktorom, akože keď pracujeme na niečom, čiže my máme akoby ten time tracking, čiže ja ako team lead vidím tie dáta, ako ten človek robí, ja si viem urobiť nad tým, aj máme nejakú analytiku, že viem nejaké obdobie alebo niečo, čiže ja z pohľadu team leada, keď mám tento signál, že vidím, že ten človek má nejaké obdobie, kedy robí veľa, tak ja zasiahnem. Že na to máme to, aby ten team lead to reguloval, že to potom skrotí. To som sa úplne nepýtal. Respektíve, tak ešte... tá otázka bola ako, nie či. Akože skôr tá metodológia toho zásahu, lebo ten zásah je jasný, že príde, keď to ten team lead vidí, lebo to je ako... Aha. To je taká truizmus, ale myslím teraz akože, ak to vidím a ak to chcem spraviť, ako to spraviť, lebo mne to raz nevyšlo. Aha, ako team lead mám s tými team membrami raz za mesiac takzvanú one-on-one-ku, čiže ja si to vtedy prinesiem ako team lead, ako tému, že ja to tam vyslovene akoby pomenujem. Ale dopýtame sa kľudne ďalej, lebo neviem, či odpovedám už.
Ja si osobne teraz myslím, že tá odpoveď je, že proste záleží na case a sú casey, s ktorými sa nedá pohnúť. Je môj pocit ako z tej odpovedí, respektíve, že tam nie je predpis všeobecný, podľa ktorého vieme sa riadiť. Nie je, lebo reálne akoby záleží, lebo tak to vyhorenie u nás, akoby ja tak akoby polemizujem, že či to v Lightning Beetle vie úplne nastať, lebo tam ten človek nikdy neostane v zásade na to sám, že my dávame veľmi veľký dôraz na tú teamwork a naozaj to je tak kľúčová časť toho pôsobenia v Lightning Beetle v tých tímoch, že tam málokrát sa stane, že vyslovene by niekto na niečo, alebo ani sa nestáva, že by niekto ostal na niečo sám, čiže je tam ten celý tím a akoby my máme vďaka aj hodnotám, ktoré máme tie great, tak akoby to znamená, že growth, reason, empathy, authenticity a transparency. A to sú naozaj veci, ktorými žijeme, že chápem, že ten growth tam je, ale akoby aj ten tým je veľmi empatický, tá empathy, že čo ja zažívam je, že ja skôr ako stihnem zasiahnuť ako team lead, tak už to rieši ten tým. Oni si vzájomne hovoria, že proste už vidím, že robíš veľa, daj, s týmto ti pomôžem, že raz za 2 týždne alebo raz za týždeň máme to, že sa pozrieme, že kto má koľko vecí pred sebou a či to zvláda. Čiže my vyslovene proaktívne riešime to, že nenecháme toho človeka mať viac, ako vieme, že je možné dodať za ten čas. Čiže ten proces nás akoby na pozadí sa snažíme predchádzať tomu všetkým možným. Jasne, ďakujem. A teraz tá posledná časť tej otázky. Teda tá druhá, tu som zabudol, ale tá tretia teraz. Bože ja. Tak tá bola v princípe, že ako sa dostanete, to je úplne z iného súdka, ako sa dostať vlastne u dizajnu niečoho, čo vy vlastne robíte, z toho takého typického lúpu nekonečného perfekcionizmu. Čo tým teraz myslím je vlastne, predstavme si nejakú logaritmickú funkciu a to je vlastne ten strávený čas versus kvalita produktu narastajúca. Proste ako na začiatku je to krásne, rastie to brutálne a potom proste venujeme nekonečno hodín tomu, aby sme to zlepšili o 0,5 promile, ale cítime sa, že to ešte treba zlepšiť. Tak ako sa tomu vyhnúť? No, opäť asi poviem na to tým našim procesom, že jedna vec, to ak som hovorila, že máme tie rituály, že tam sa naozaj veľmi dôsledne na to pozeráme, že čo sme dodali, či to ešte má prioritu, či to už v tom bode nepustíme, čiže tam prechádza, a to si nehovorí ten človek sám, tam si to konzultuje s tým tímom. Potom je tam v zásade aj ten náš mindset, ako to robíme, ten Lean UX. To je o tom, že ako dodávať tú hodnotu, ktorú potrebujeme, ako robiť reálne to, čo potrebujeme. Čiže opäť nerobí to ten dizajner sám, ale už do toho pozerajú aj ostatné oči a vieme si tak akoby navzájom povedať, že teraz je to už good enough, teraz to už stačí. A potom, keď sa ale ten dizajn konzultuje a komentuje, tak akoby tam vznikajú nekonečné kolečka, keď si to musíme akoby aj s tými klientami otočiť, alebo s inými ľuďmi v tíme, nedizajnérmi, alebo s tým biznisom, tak tam naozaj, akože, no pre nás ako agentúru platí, že došiel budget, alebo hrať sa naozaj s tým budgetom. Pre interné týmy je to ťažšie si povedať, že teraz je to už stačilo, ale akoby vtedy tam naozaj skôr ideme po tých prioritách, čo treba dodať, či to ešte má tú hodnotu. Čiže asi sa vrátime zase mentálne k tomu Lean UX-u, alebo k tomu, že či to ešte má zmysel, že to začneme questionovať o tom, že už to začína byť wasteful. No dobré, asi nie sú už ďalšie otázky. Ďakujem, myslím si, že toto boli veľmi vyčerpávajúce. A je tu predsa len otázka od Maťa Krupu. Tiež ho veľmi radi vítame opäť u nás v Košiciach. Ďakujem. To znamená, že vy nemáte... Dobrý večer, raz, dva, tri. Vy nemáte teda jedno centrálne HR alebo po slovensky personálne oddelenie, hej? To znamená, že každý team lead má aj agendu toho personalistu, to znamená vrátanie dovoleniek, odmeňovania, vzdelávania. Áno. Ja ako team lead sa účastním akože od hiringu po firing, úprimne povedané. Mám na starosti aj salary raise a mám potom na starosti aj ten rozvoj toho človeka. Ale áno, máme aj vyslovene HR ľudí, ktorí sa ale akože títo tak orchestrujú, ale potom to už ako náhle, že ten team lead je tam veľmi aktívna súčasť potom toho celého procesu. Ďakujem. Ivánka, ďakujem ti aj veľmi pekne za tvoju vyčerpávajúcu teda prednášku a myslím si, že si nám dala celkom aj zaujímavé teda nápady, ktorým sa môžeme teda venovať. A keďže my sme komunita a budujeme teda aj našu UX knižnicu, tak teda si nám aj nejaký darček priniesla do našej knižnice. Áno, máme tu na úvod jeden darček, knihu, ktorú sme sa spolu podielali na jej vzniku, kde máme zopár kapitol. Je to o tom, ako tipy a návody na úspešný e-shop, čiže je to naozaj z pohľadu toho e-commerce. Ale teda ešte sme aj sa slúbili s tým, že my sme mali v pláne ešte nejakú literatúru ďalšiu, takže to bude asi zajtra, by som povedala, že mi to ešte ostávame. Áno, zajtra. Dominika sa chystá teda ku nám na školu umeleckého priemyslu, takže štvrtáci, tretiaci máme zajtra prednášku. Môžeme si aj zatlieskať, tak sa tešíme, takže...
Dominika, radi ťa teda privítame. A aj túto knižku si teda môžete požičať v našej UX knižnici, ktorú máme teda na Školu umeleckého priemyslu na Jakobyho 15 v Košiciach. Ivanka, ďakujem ti ešte raz veľmi pekne. Jeden veľký potlesk. Ďakujem veľmi pekne aj za pozvanie. Dovzdám ešte Ľubošovi, on sa bude starať o moju knižku novú. nie, mikrofón má Peťo. A kým mi teda Peťo nám pripraví ďalšiu prezentáciu, ja by som tu už rada teda privítala tradične niekoho z našej UX komunity košickej a ja som veľmi rada, že teda pozvanie prijal Jan Višňovský, familiárne Jany, takže budem vás teda Jany oslovovať. A teda ja ti nechávam pódium a nech sa páči. A veľký potlesk, fanklub! Dobre. Čaute všetci. Bude to teraz náročné po Ivanke. Veľmi dobrý talk. A úprimne, keď ma tu pred pár týždňami ešte bližšie, for fucking reals. Jesus, no dobre, budem sa snažiť. A kliker mám tiež? To je ešte otázka. Nemám? Dobre, whatever. Toto? Dobre. Čiže keď ma tu ľúbka pred... Ešte? Fuck. Poviem to tak, I'm not giving a blowjob. Dobre. Troška vážnosti teraz do tohto. Čiže fakt, keď ma tu ľúbka pred pár týždňami oslovila, aby som sem prišiel proste niečo povedať o budovaní silných tímoch a o budovaní, ako tieto silné tímy v podstate dokážu drivovať biznis, tak som reálne chvíľku aj struggloval s tým, že čo a ako k tomu pristúpiť. A takéto osvietenie prišlo prednedávnom, keď sme u nás mali náš prvý Makeathon. Pre tých, ktorí neviete, hackathon, ale s Figma Makeom. Kto sa ešte nehral s Figma Make, do it. This is the future, ale to je na úplne inú tému. Takže mali sme náš Makeathon, dvojdňový event, multidisciplinárny, kde sme de facto dali dokopy ľudí z CX-ka, business architektov, researcherov, dizajnérov. No a prvý deň sa skončil po obede o 5:00. Ja som ešte večer potreboval niečo spraviť, do 10:00 som si zapol Figmu a hľadajte, čo som tam videl. Všetci boli ešte vo Figme, Figma horela, normálne, že doslova do písmena horela. A to, čo tým chcem povedať, je, že tých ľudí nikto nežiadal, nikto im to nenakázal, nikto im ani nehovoril, že to majú robiť. A predsa len tam tí ľudia boli. Čo mi de facto len pripomenulo také 3 lekcie alebo axiomy, ktoré sa celou mojou kariérou opakujú. A ja ich poviem najskôr po anglicky, lebo po slovensky je to pre mňa utrpenie stále. Prvým z nich je, že give people something they're passionate about and let them work. Druhý je create an environment where they have freedom to explore. Freedom within structure. Freedom within structure. A tretím je, že multidisciplinárne tímy stále outperformujú individuálnych kontribútorov. Potrebujem to preložiť? Dúfam, že nie. Super. Čiže ako k tomu pristúpiť, že ako budovať tieto tímy. Takisto ako pri akejkoľvek organizácii, alebo keď budujete firmu, treba začať od why. A to neplatí, treba začať od nejakej vízie, a to neplatí len pre firmy, ale aj tímy individuálne by mali byť skľúčené alebo drivované nejakouto víziou. Nebudem teraz tu dávať prednášku na to, že ako sa k tejto vízii postaviť. Máte na to príliš veľa dobrých mien od Sineka Start with Why, ale to gro na tom je, že cieľ, ktorý nevidím, neviem trafiť. A preto treba tým ľuďom dávať cieľ, treba im dávať nejakú víziu. Čiže tým máme ready, čo teraz? Čo by to bola za prezentácia, keby v nej nebol nejaký fancy matrix? Kto z vás pozná Stacy Matrix? Prihláste sa. Nikto? Dobre, tak si to opravíme. Stacy Matrix je matrix, ktorý sa používa v manažmente a
je skôr používané na navigáciu v uncertainty. Ale ja ho veľmi rád zneužívam na v podstate demonštrovanie takéhoto pointu. V tom Stacy Matrixe máte na spodku úplne dole niečo, čo je klasický produktový manažment, veľmi rigidné štruktúry, veľmi rigidne nastavené pravidlá, kde všetko je certain. Máte veľkú certainty vo všetkom, ale aj veľmi málo slobody. A na úplne opačnom konci je totálny chaos. Tá naša shared vision, tá naša vízia, tu veľmi rád placejujem na tú os toho agreementu. To je ten agreement, že máme nejakú víziu, vieme, kam chceme ísť. Ako dizajneri veľmi neradi sa hýbeme v priestore, ktorý je veľmi rigidný. Všetci to viete, všetci chcete mať nejakú určitú slobodu pri dizajnovaní a nie ste veľmi nadšení z toho, keď je všetko že nadiktované, nalinkované. A to je potom ten hovering art director, ako tu naukazovala Ivanka, že z toho to nie je akože fakt úplne, že nikto happy. No ale čo si dať na tú druhú os, aby sme de facto zabezpečili takéto dobré fungovanie tímu. A to je znovu niečo, čo Ivanka už spomenula. Hej, bude sa to na niekoľko vecí opakovať dnes. A to je štandardy. Rules don't unite teams, it's standards. Toto nám vytvára proste tá vízia a štandardy nám vytvárajú proste ten základný framework na to, že máme freedom within structure. Vízia je, že dizajneri vedia, že kam majú ísť, čo sa od nich očakáva, ale štandardy im definujú, že ako tam ísť a ako s týmto pracovať. A použijem na to znovu druhý pekný graf, viac ich teda dnes nebude. Toto je môj úplne že najobľúbenejší graf. A je to veľmi dôležitý graf a veľmi zaujímavý v tom, ako budovať týmy a ako posúvať tú laťku stále ďalej. V tímoch si viete prirodzene identifikovať ľudí, ktorí sú tzv. Bar raisers. To sú ľudia, ktorí sú stále on the cutting edge, stále ťahajú ten dizajn dopredu a stále ťahajú aj ten celý tím dopredu a stále proste prichádzajú s najnovšími trendmi, s najnovšími inováciami a tak ďalej a tak ďalej. Ale to nie je dostatok. Strašne častokrát sa zabúda na ľudí, ktorí sú na opačnom konci a to sú tí barkeepers, to sú častokrát nedocenení ľudia, aspoň z môjho pohľadu, a to sú tí, ktorí tieto najnovšie veci a najnovšie inovácie preberajú naspäť do tímu a ťahajú celý ten tím naspäť, ťahajú ho hore a tým pádom zvyšujú. Áno, ešte. Ježišmaria. Akože, no dobre, fakt. Ani zmrzlinu nejem, hej. Dobre, je to veľmi neprirodzené, ináč ak ste to nikdy neskúšali. Fú, toto boli. Hej. Dobre, ďakujem za tieto rady. Dobre, takže ako vravím, že tí reálni superheroes, to sú tí ľudia, ktorí sú tí vaši bar raisers, ktorí tú laťku, bar keepers, pardon, ktorí tú laťku stále posúvajú a stále posúvajú ten tým ďalej a dokazujú poťahovať aj tých slabších ľudí vyššie a vyššie. Dobre, takže máme vytvorený... čo som tu chcel povedať? Hej. Čiže toto je o tých štandardoch a tým pádom máme de facto vytvorený tím a máme vytvorenú aj tú víziu, aj ten štandard, aj ten freedom within structure, ktorý umožňuje týmu performovať, minimálne dizajnovým týmom veľmi dobre performovať a veľmi dobre sa posúvať vpred. That's not it, lebo proste mať len tieto dve veci ešte stále neznamenajú, že dokážete dodávať super výsledok a super výstup. Ten super výstup, a to potvrdilo extrémne veľa výskumov akademických, extrémne veľa business caseov, je dodávaný práve vtedy, keď budujete cross-disciplinárny tím. Keď je ten tím proste zložený z viacerých ľudí, ktorí majú rôzne perspektívy a sú veľmi integrovaní do tohto. Znovu raz, Ivanka o tom už hovorila o design opsoch, kde majú fakt dobre postavené tieto týmy. A nám sa toto znovu raz potvrdilo v tom Makeatone, že tie týmy, ktoré sú najdiverzifikovanejšie, dávajú najlepšie výsledky.
tu musím ale aj na rovinu povedať, že v rámci toho, že my sme hodne veľká organizácia, tak u nás je to relatívne problematické a ešte stále s tým strugglujeme, aby sme vedeli tieto cross-disciplinárne týmy budovať a aby sme vedeli proste ľuďom dávať ten engagement a vťahovať ich dnu do toho deja, aby sme vedeli dodávať čo najlepšie výsledky. Ide to? Vidíte to? Super. Čiže asi takto si to potom predstavte, že takto fungujú týmy. Takto fungujú tie týmy, ktoré máte vpredu tých inovatívnych ľudí. Hej. Máte vpredu tých inovatívnych ľudí, ktorí to drivujú dopredu, ale potrebujete mať aj ľudí, ktorí sú proste tí barkeepers, ktorí tomu pomáhajú, ktorí ten celý tým drivujú dopredu a zároveň potrebujete mať aj tie multidisciplinárne kultúry, respektíve multidisciplinárne Jesus, vypadlo mi slovo. Dobre, whatever. Multidisciplinárnych ľudí tam potrebujete mať. To vám samozrejme ale vytvára hodne veľkú mieru problémov. It gets messy really quickly, keď máte týchto ľudí. A je to problém hlavne, ktorý vnímam tu u nás našho kultúrneho priestoru alebo nášho regiónu. Keď poznáte niekto na Hofstetteho socioekonomický výskum, ktorý meria rôzne krajiny, tak tu u nás na Slovensku je tá distance of power, to je jedna z tých metrik, ktorú on meria, je že extrémne vysoká. To znamená, že ľudia sa boja speaking up, majú strach oponovať svojim nadriadeným a skôr to vnímajú tak, že to, čo povie nadriadený, to patrí, to platí a nebudem oponovať. Naše školstvo je v tom úplne famózne, kedy proste už od začiatku drvia nám do hlav, že neoponuj svojmu učiteľovi ani nikomu neoponuj. Práve, že ak budujete takéto cross-disciplinárne týmy a budujete inovatívne týmy, vy potrebujete toto tu enablovať. Vy potrebujete mať ľudí, ktorí vedia rozprávať, vedia proste otvorene pomenovať problémy a vedia sa o týchto problémoch fakt, že viesť otvorenú komunikáciu. Čo funguje, čo nefunguje. Ďalším z tých aspektov tu je, kto sa znovu rehli, dobre, toto som chcel docieliť. Hej, ďalším z tých aspektov pri práci s dizajnérmi je proste to, že ako dizajnéri máte tendenciu a máme tendenciu proste všetko ťahať do toho perfection, driving it towards perfection, toto nefunguje. Tu kolega, ktorý mal otázku, sa presne na tom pýtal, na ten point of diminishing returns, kedy to reálne, že nedáva absolútne žiaden zmysel pokračovať ďalej a nedáva zmysel proste na tom ďalej robiť. Keď si spomeniete, ako vyzeral prvý iPhone, tak ja veľmi rád a veľmi často u nás tým hovorím, že the first iPhone was shit. Keď si na to spomeniete, prvý iPhone v dobe, kedy všetci mali 3G, mal len 2G, nedalo sa tam ani len copy-pastovať, driving me nuts. Nebol App Store, kamera bola šitná a všetci si z toho robili srandu, lebo všetci mali tie nerozbitné Nokie, ktoré ste mohli hodiť o zem, mohli ste ich normálne, že stenu z nich vybudovať. Ale aj tak sa presadil telefón, ktorý bol užívateľsky prívetivý a skrz tých, aktuálne sme už vo verzii 17, či koľko, tak skrz tých iterácií sa dostal do fakt, že perfection. Čiže nelipnite na tom, aby ten váš dizajn bol perfektný. Skôr sa naučte stanovovať si veľmi striktné limitácie a držať sa týchto striktných limitácií. Najlepšie a najčastejšie platí proste, že čas. Time, deadline, whatever. A treba si fakt uvedomiť, že the first draft of anything is shit. Dôležité je, aby ste potom na tom ďalej pracovali, aby ste to ďalej rozvíjali a aby ste proste vnímali ten feedback, ktorý vám chodí od vašich klientov a ten feedback, ktorý vám chodí od... Peťo, správ si fotku. a ten feedback, ktorý vám chodí od toho reálneho prostredia. Hej, je to proste fakt, že všetci robíme chyby, je to úplne OK robiť chyby, dôležité je sa z týchto chýb učiť. Tu znovu je to jedna z takých vecí, ktorú by som veľmi rád podotkol, že najhoršia vec, ktorú môžete spraviť v organizácii, ale že fakt, že najhoršia vec je vytvoriť kultúru strachu, ktorá netoleruje chyby. Ak netolerujete chyby,
ľudia budú mať strach, ľudia nebudú dosahovať svoje najlepšie riešenie, lebo nebudú cítiť ten safety net toho, že it's okay to make a mistake. Budú sa proste báť spraviť ten extra step a ísť troška ďalej. Avoid at any cost, akože fakt. Hej, a toto som týmto chcel de facto povedať. Ak aj spravíte nejakú chybu, tak náš historický mozog je proste na to spravený alebo na to predimenzovaný, že rovno spraviť nejakú akciu, rovno act, nie. Zastavte, dajte si pause, zamyslite sa nad tým, kde tá chyba bola, ako ju vieme strategicky odstrániť a tak, aby sa nikdy už neopakovala a až potom treba spraviť nejaký treba ten act. Ako dizajnéri sa často hýbeme tu na rozmedzi medzi chaosom a kontrolou. A je to veľmi tenká línia, fakt, že veľmi tenká línia, kde sa treba proste naučiť hýbať. A pomohli mi tu proste také tie 3 axiomy, ktoré zopakujem zo začiatku, že give people something they are really passionate about and let them work. Create an environment of freedom within structure a small multidisciplinary teams always win. Táto tu prezentácia bola skôr viac taká, že strategická, zo strategického pohľadu sa na to pozrieť. Ivanka vám to extrémne veľmi dobre, všetky tieto 3 body obsiahla vo svojej prezentácii na operatívnom leveli, čo som strašne happy, že ste teraz videli, že obe strany tejto mince, že aj strategickú, aj tú taktickú na day-to-day basis. And on this bombshell Jani, ďakujeme veľmi pekne. No a je tu teda priestor na vaše otázky. Takže nehambite sa, pokojne aj Janiho kolegovia. Môžete sa teraz Janiho niečo... kolegovia majú zakázané sa ma pýtať čokoľvek. Môžu. Prečo som chcela, že konečne si v horúcom kresle a môžu sa teda pýtať. Oni sa môžu pýtať kedykoľvek. To vedia. Tak máme tu jednoho nečakaného dopytujúceho. Kto je nečakaný? Tak zase ja, no. Aha, zdravím ťa. Ahoj. Servus. Čau. Ako sa voláš? Hugo. Čau, Hugo. Servus, Jani. Hej, teší ma. Ešte na zdravie, ale no. To potom. Každopádne, taká technická, že hovoril si o tých 2 skupinách takých progresívcov, ich nazvem. A to sú proste ako tí, ktorí objavia nový trend. A teraz to myslím v slova zmysle Rizzo technickom. Proste jedni, ktorí objavia novú vec a adoptujú rýchlo, druhí, ktorí teda pritiahnu do týmu a druhí, ktorí adoptujú. A potom to tlačia, ako objem. Ja mám ešte 3. skupinu ľudí, ktorú, to sú takí tí záporáci, ale ktorí miestami dobrý nápad, sú takí tí, že, teraz ako to slušne povedať. Aj neslušne. Tak ktorí tam proste sedia, im to ten zlatý retriever im to predstaví, že a nie je to super. Ale sa tak nadýchne, že pičovina, to nejde proste. Nie sú aj títo ľudia niekedy prínosní, že proste chceme adoptovať príliš cutting edge veci a niekedy my sa predbehneme. Hej. Že či ako manažovať týchto ľudí je v princípe otázka. Otázka je v prvom rade, že či chceš takýchto ľudí mať v tíme. Lebo ja úplne takýchto ľudí, ktorí sú a priori negatívni, v tíme nechcem mať. Ja som nemyslel a priori negatívny, ja som myslel skôr, ktorí ľahko nájdú ten problém na tom. Hej, ja to poviem tak, že tiež znovu jednu z takých tých mantier je, že si predstav tú víziu ako nejaký kompas. A keď sa pozrieš na ten kompas, ktorý vízia je nastavená niekde na sever, povedzme, tak za mňa je úplne OK, keď sú ľudia 45 stupňov napravo, 45 stupňov naľavo, je to úplne cool. Ešte akceptujem, aj ak sú ľudia proste, že 50, 90, 90. Je to stále približne smer, ktorým vieme ísť a je to približne tento vektor, ktorý potom vieš korigovať a môžeš im dovoliť ten priestor, aby išli, explorovali a robili niečo iné. Ak ale sa stretávaš kontinuálne s ľuďmi, ktorí idú opačne iným smerom, ako je nastavená spoločná vízia, toto dlhodobo nebude fungovať. Ďakujem. Dobre. Máme ešte nejakú ďalšiu otázku aj tam vzadu? Nikto? Odchyťte si ma. Áno, a ja aj nadviažem, že teda aj naši hostia, teda my sa potom po skončení eventu presunieme do tabačky, teda do tej veľkej miestnosti reštauračnej a tam teda verím, že naši speakery Ivana a
a Jany, že vám zodpovedia vaše otázky, keď sa hanbíte a máte vraj niektorý zakázaný sa pýtať, aj keď ja tomu neverím. Ale nehambite sa. Jany, ja ti ďakujem teda veľmi pekne, že si na nás našiel čas a že teda... A small talk nebude? Nie, my sme sa dohodli, že small talk teda nebude, že aj keby bol, tak mi ho zakážeš, takže small talk teda nie je. Ešte jeden velikánsky potlesk pre Janyho. A Jany skončil a už aj niektorí odchádzajú. No a teraz je teda, už pomaličky sa blížime aj k záveru, ale vždy teda už je to takou tradíciou, že si povieme na konci eventu aj teda, čo nové nás čaká v našej košickej UX komunite, čo máme nové a podobne. No a ja by som vám týmto chcela teda predstaviť jeden taký náš projekt, ktorý sme si my teda vymysleli a je to projekt GRID, ktorým je teda vďaka nemu chceme podporovať vzdelávanie hlavne v oblasti teda UX dizajnu, ale aj v oblasti inovácií a grafického dizajnu už aj na základných školách, aj na iných stredných školách ako na škole umeleckého priemyslu. A úplne takým prvým bodom alebo takou prvou aktivitou, ktorú sme si teda vymysleli, je taká výtvarná alebo skôr kreatívna súťaž pre 8. a 9. ročník na základných školách. Všetky informácie, teraz dobre stojíme s Peťom, viete si ho aj teda oskenovať QR kód, všetky informácie nájdete na našej stránke uxkošice.sk. Takže ak to máme aj nejakých učiteľov, či už výtvarnej výchovy, informatiky alebo nejakých digitálnych koordinátorov, tak neváhajte, nebojte sa, zapojte svojich žiakov a samozrejme, ak budete mať aj nejaké otázky, lebo už nás aj kontaktujú učitelia, ktorí s UX-om nemajú absolútne žiadne skúsenosti a nevedia poriadne, čo to je, tak sa nebojte, nakontaktujte nás či už mailom, alebo teda cez naše sociálne siete a dozviete sa viac, lebo naozaj cítime, že je tu táto potreba, aby naozaj UX design sa dostal už aj do učebných osnov, aj na základných školách, aj keď niektoré teda základné školy už nejaké návrhy aplikácií teda robia, ale chceme to aj my takto oficiálne podchytiť. Takže, keď niekde uvidíte GRID, to sme my, UX Košice, podporte nás, zdieľajte nás a my budeme teda len radi, ak aj svoje ratolesti, keď máte 8 a 9, teda zapojíte do tejto súťaže. A ešte Peťo má jeden oznám. A ešte čo vlastne z nejakého UX-ového sveta, čo nás čaká najbližšie, niekde v blízkej dobe a dajme tomu v blízkom okolí, je World Visibility Day. A... Čiže je to v podstate, keď to mám tak nazvať, aj asi jediná UX-ová konferencia na Slovensku. Máme tu kopec skvelých konferencií, ktoré sa väčšinou týkajú grafického dizajnu, dizajnu ako takého, ale čo sa týka UX-u, nejaké usability a tak ďalej, tak myslím si, že je to asi jediná konferencia na Slovensku, ktorá sa organizuje už mnoho rokov vďaka Suxe a ľuďom, ktorí na tom pracujú. Čiže aj tento rok by sme vás chceli ako komunitní partneri UX Košice pozvať na túto konferenciu, kde aj tu sedia ľudia, ktorí to organizujú. A bude to super a ešte len taký malý teaser, vystupí aj náš Košičan Matej Belica aj na tejto konferencii, nie len na Eastern. Čiže všetkých vás pozývame a na túto konferenciu, ktorá bude 13. novembra v Bratislave. Čiže a potlesk pre Maciho a Peťa. A s touto témou teda budovania UX týmu my by sme sa teda aj ukončili naše teda 16. UX pivo. A možno aj s takým malým posolstvom, že teda hozaký tým máte, veľký, malý a či je to UX-ový tým, či je to napríklad tým učiteľov a podobne, nezabúdajte hlavne spolu komunikovať. A ja osobne určite preferovať verbálnu komunikáciu, osobnú komunikáciu a vždy je najjednoduchšie asi naozaj si všetko vyrozprávať. A ja teda ďakujem ešte týmto aj našim partnerom a zopakujem ich teda, je to Tatra banka, Tabačka, naši mediálni partneri Eastmac, Košice Go a taktiež tento event teda organizujeme spoločne so Slovenskou User Experience asociáciou a s klastrom Košice IT Valley. A ešte ja ďakujem svojmu tímu, a teda menovite Adrike, Lenka za kamerou, Maci niekde vzadu, Ľuboš tuto vpredu s nami a Peťo, ďakujem samozrejme aj tebe. Aj my ďakujeme, Ľubka, a ďakujeme všetkým, že ste prišli a príjemný večer a na zdravie všetkým. Ďakujeme ešte raz.